A vítajte v ďalšej časti podcastu Zlaté Moravce Info, v ktorom sa bavíme s ľuďmi z nášho mesta. Objavujeme pútavé príbehy, históriu a zaujímavosti. Od mikrofónu vás zdraví Richard a prajem vám príjemné počúvanie. Je to neuveriteľné, ale v Zlatých Moravciach máme hokejovú ligu. A pri mikrofóne dnes vítam zakladateľa? Spoluzakladateľa tejto hokejovej ligy, Pálka Donča. Pálko, ahoj. Ahoj, Ríšo, ďakujem za pozvanie. Nemáš za čo, strašne rád ťa vidím po dlhej dobe tuto v tejto miestnosti. Ako sa cítiš? Veľmi dobre. Dobre, my dvaja vieme, o čo tu práve išlo, ale Pali, hokejová liga v Zlatých Moravciach. Pamätám sa, že to tu už pred XY rokov bolo, keď ešte hrali Topolčianky, ako malý chlapec som vrieskal na tribúne. A takéto niečo tu ešte nebolo. Jak ťa to napadlo urobiť hokejovú ligu tu u nás v Zlatých Moravciach na štadióne v takom stave, akom ho máme? Tak, aby som lepšie ozrejmil samotnú myšlienku usporiadania Mestskej hokejovej ligy, tak sa vrátim vlastne trocha v čase, a to konkrétne do roku 2011, kedy v Zlatých Moravciach bola organizovaná vtedy jedna z prvých amatérskych líg v okolí Zlatých Moraviec. Organizovali vtedy hokejový klub. Bolo to v roku 2011 až 2013. To už tedy sa tu hral hokej? Hokej sa tu hral už dlho. Ty si spomenul tieto Topolčianky, to pravdepodobne náražaš na tú éru, keď to bolo organizované. To bolo zväzom organizovaná súťaž, predpokladám. My sa teraz bavíme tu čisto o amatéroch, čiže v tom roku 2011 až 2013 boli také pilotné 2 ročníky, ktoré však potom nepokračovali. Tým pádom hráči, ktorí chceli sa zúčastňovať nejakých zápasov, tak cestovali do Nitry, kde vznikla amatérska hokejová liga, kde v podstate sa to vypracovalo až na 3 ligy. Hrávalo sa to na Klokočine v Novej hale, vedľa Mestskej športovej haly Novej. Áno, viem, to poznám, hej. Bohužiaľ, nastali tam nejaké problémy s halou, tá liga tiež skončila. Hrávali v nej týmy z Moraviec a okolia, môžem spomenúť napríklad Torpéda, Metanolík, Zlaté Moravce alebo Slažany. Čiže dosť hráčov z Moraviec hrávalo aj túto nitriansku ligu. A keď skončila, tak v podstate na blízku tu, keď si chcel zahrať si niekto nejaký organizovaný zápas, že nie len partičkový hokej, ako sa hráva v Moravciach, tak musel cestovať napríklad do Partizánskeho, a to už je celkom, by som povedal, štreka. Nie najlepšou cestou, kopec času zabiješ, tak sme si povedali ešte spolu s 2 ľuďmi, budem ich menovať, Pištom Kocianom a Jurom Ďatkom. Nie, Pišta Kociana, prosím ťa, nemenuj, lebo to je teraz motorkár, to už nie je hokejista. Ale tak veľmi sa angažuje. A Miloš Klikáš sa neangažuje? Miloš Klikáš sa angažuje ako hráč, takže Miloško, nehnevaj sa na mňa, ale to som musel. A vlastne sme si povedali, že vyskúšajme teda niečo spraviť v Moravciach. Vedeli sme, že je tu nejaká základňa. Sú tu nejakí hráči, ktorí jednak prešli napríklad procesom výchovy v hokejovom klube, či už v štádiu prípravky mladších žiakov juniorov. Dokonca niektorí hrávali aj za mužov, ešte v bývalej druhej lige, vo bývalom mužstve, ktoré hralo v druhej lige. A takisto je tu veľa partičkových hokejistov, ktorí chodia cez týždeň hrávať cez víkendy, takže... Toto som sa chcel Pálko spýtať, pretože viem, že napríklad Pišta mi hovoril, že však zober si veci, alebo Peťo Šimon, že idem hrať teraz hokej, že tí chalani si vedeli zaplatiť nejakú hodinku, nejakú 2, zobrali, ja neviem, chalanov z Mičurinky, z Mojmírky, chalanov z Hviezdoslava, ideme hrať hokej. Aký je rozdiel teraz, v podstate, keď oni si mohli takto medzi sebou zahrať a vy ste urobili tú ligu? V čom je ten rozdiel? Tak rozdiel je v tom, že máš, to by som povedal, také súťažnejšie, taká atmosféra toho zápasu. Nie je to len také, že prídeš do šatne, oblečeš sa, rozhodíte hokejky a hráte v podstate hodinu v kuse bez nejakých zásahov. No áno, to je pravda, áno. A v podstate to sa dá chápať ako taký tréningový hokej. Tá amatérska liga, ako nie je to, netreba to očakať nejakú veľkú úroveň, ale je to v podstate miesto, kde si aj amatérski hráči, ktorí chodia do práce, môžu v podstate zažiť atmosféru aspoň akú takú zápasu. Máš tam rozhodcu. Spomenáš atmosféru, máš tam čas. Máte aj fanúšikov? Väčšinu fanúšikov tvoria rodinní príslušníci alebo známi hráčov. To stačí, že keď sa to bude skoro 60 ľudí. No vieš čo ti poviem, že v poslednej našej tejto sezóne
aspoň do jedného zápasu zasiahlo 133 ľudí. Predstav si. V 6 tímoch. Ku koncu sezóny na finále bolo mojim odhadom zhruba 100 ľudí prítomných, na možno aj viac. Nerátame ich, vstupné sa nevyberá. Takže chodia ľudia. Zo spočiatku to bolo také, že pokiaľ sa to dostalo troška do povedomia, tak bolo menej, ale ľudia si potom časom našli a väčšinou aj tí istí sa tam objavovali, že každopádne je to úžasná myšlienka, teda ste vlastne zorganizovali a dali ste pod nejaký zmysel tým hokejovým kvázi klubom. Urobili ste tomu nejakú štruktúru a splnilo to tie ciele tohto prvého ročníka? Ja si myslím, že splnilo. Vlastne hlavným cieľom, to, ako som už povedal, bolo dať možnosť amatérským hráčom zahrať si nejaký organizovaný zápas pod dohľadom rozhodcu, s časomierou, proste dá tomu takú nejakú tvár, alebo aby mali pocit, že hrajú zápas. Tí rozhodcovia, tá časomiera, tam je dosť veľa ľudí, tam treba úprava ľadu, všetko. Úpravu ľadu vlastne vykonáva klub. Momentálne, teda aby som ozrejmil situáciu, kedy bol štadión v správe technických služieb, momentálne je v správe Mestského hokejového klubu, ktorý sa vlastne stará o chod ľadovej plochy, šatní, úpravy ľadu. Nie, že kto to financuje, ale vy sa tam nejak skladáte na toto, alebo máte nejakých tých sponzorov, lebo nie je to sranda proste zorganizovať aj nie, že len jeden hokejový zápas, ale vôbec celú ligu. Ako si spomenal, máte tam rozhodcu, máte tam časomieru, to sú všetko ľudia, ktorí tam prídu len tak ako hobby? Nie. Nie. Vlastne na réžiu ligy sa skladajú samotní hráči, ktorí vlastne na začiatku sa platí štartovné na tím, z ktorého potom sú hradené poplatky, napríklad ako časomiera alebo rozhodca. Samozrejme, ľadová plocha stojí nejakú sumu z toho a zhruba to vychádzalo túto sezónu nejakých 140 eur na tím, na jeden zápas. Celé si to zorganizoval tak, že vy ako tím, vy ako chalani ste sa v podstate sami poskladali bez akéhokoľvek sponzora. Áno. Či jednotlivé týmy majú svojich sponzorov, to neviem. Aj dresy ste si dali spraviť sami? Áno, samozrejme, dresy si dávajú týmy robiť sami. Ale poznám aj také týmy, ktorým to prispela nejaká firma na to, majú tam reklamu. Čiže... Dobre, takže ako by si zhodnotil tento ročník? Ja by som ho zhodnotil ako úspešný. To znamená, že bude aj druhý ročník? Určite chceme organizovať aj druhý ročník. Samozrejme, všetko závisí od záujmu tímov, tak ak bude záujem, tak určite zorganizujeme aj druhý ročník. A koľko tímov bolo? Tento rok bolo 6 tímov. Čisto zo Zlatých Moraviec? Nie, bol tam tým z Lapáša, bol tam z Kýcov, boli tam Slažany a 3 tímy boli v podstate z Moraviec, Ďatle, Metanolík a Ampro. Dohromady 6 tímov. Ďatle? To čo sú za názvy, že Ďatle? Ďatle to je... Ako to vzniklo, že Ďatle? Ty si v akom týme hral? Ja som hral za Metanolík. Prečo Metanolík? Čo je to napríklad Metanolík? Priznám sa, že nebol som zakladateľ tohto týmu. Lebo ja viem, ja si ťa pamätám ešte, lebo ja som hrával hokejbal ešte v 80 rokoch, no my sme tam mali šialené názvy. A vidím, že tieto šialené názvy ešte prešli aj do hokeja. Áno. Nie som autorom toho týmu, ani nevymyslel som ho ja. V podstate som tam prestúpil, ale... Prestúpil si s Ďatlou? S Ďatlou nie. Predtým som hral v týme Torpéda, napríklad. No a Metanolík to je tým, ktorý má v logu fľašu, takže... Aha, už teraz rozumiem. Nechám to teda. Lebo znie to ako taká veľmi dobrá nejaká vážna sponzorská firma, Metanolík, nás to sponzoruje, máme to obrovský... Takže... Toto som presne chcel počuť, že čo to vlastne znamená, lebo ja som to niekde postrel aj v Nitre, myslím, že oni hrali aj tej Nitre. My sme hrávali aj tej Nitre vlastne. Ja som tam raz bol točiť jedno reportáž a tam si pamätám ten Metanolík. Tuším, s Jožkom Opálnym si robil rozhovor tedy. Áno. Medzi striedačkami. Áno, a viem, že ste boli tedy hrozne nažavení a ešte tedy aj Miloš. A neviem, či to nebolo to finále, vtedy si bol na finále. Áno, bolo to finále, bolo to pekné. A škoda, že som nebol aj tu v Moravciach by ma to viacej bavilo. Ja som to naštel. Stále môžeš budúcu sezónu prísť sa bodať. Budúcu sezónu som určite tam. Pali, ako prebiehal ten výber tímov? Mohol sa tam, povedzme, kdokoľvek prihlásiť? Pretože ja tu s kolegom by sme prišli akože za Tekovské noviny a išli by sme hrať hokej? Môžeme prísť? Kľudne.
Aha. Kľudne. Boli tam, respektíve stanovili sme nejaké pravidlá, aby tí hráči vedeli, ktorí môžu hrať, ktorí nemôžu hrať. Vlastne hlavná myšlienka bola spraviť to pre hráčov amatérskych, to znamená, že registrovaní hráči, ktorí pôsobia napríklad túto sezónu nejakej súťaži, ktorú organizuje zväz ľadového hokeja, v nej hrať nemôžu. Takisto sme stanovili nejaké podmienky, aby sme vylúčili zase hráčov, ktorí treba zhrali extralígu, prvú ligu. A stalo sa že taký nejaký hráč tam prišiel, že by si chcel zahrať? Nespomínam si teraz na prípad žiadny, ale to je také preventívne opatrenie, lebo keby si to tam nechal, že takí hráči môžu hrať, tak ti garantujem, že niektoré týmy by tých hráčov našli a napísali si ich na súpisku. Takže išlo hlavne o to, aby ten amatérsky rád zostal zachovaný a za to aj tieto obmedzenia. Ale keď splníš tieto podmienky, v podstate môžeš hrať bez obmedzenia. Napríklad, keď tam prídem len tak v obyčajnom tričku a chcel by som od vás, že by som chcel niekde dres, vieš mi zabezpečiť nejaký dres, alebo máte nejakú firmu, ktorá vám to vyrobiť, alebo si to musím zakúpiť normálne niekde v šope a... Nie, vieš čo, dávame si robievať dresy firmám. My máme konkrétne jednu firmu v Nitre, ktorá nám robí dresy už v podstate 10 alebo 15 rokov. A myslím si, že vyrobiť si dres dneska. Čiže úplne jedno, či tam prídem akokoľvek, tú základnú výstroj, ale musím. Musíš mať, v podstate hráme podľa pravidiel Slovenského zväzu ľadového hokeja. To znamená, že už tento rok ste dali nákrčníky? Nákrčníky nemáme, ale s menšími úpravami tých pravidiel. Aha. Nemáme, do bodky nie sú také isté. Trebárs máme pravidlo, že nemôže sa hrať do tela napríklad, bodyčeky nemôžeš dávať. Čiže tá hra do tela je zakázaná. To vás baví potom? Tak baví nás to aj tak. Verím tomu, že niektorí by si užili, aké by sa hralo do tela, ale zdravie hráčov máme na prvom mieste. Predsa len na druhý deň musíš stať do roboty. Jasné, toto je to, áno. Trebárs nemáme 20-minútové tretiny, máme len 15-minútové tretiny. Icing sa nehrá taký hybridný, ako sa hrá trebárs vo vysokej súťaži. Sú tam nejaké odchýlky, ale minimálne. A ten rozhodca si to zapamätal, keď raz pískal tak, potom taký zápas, potom amatérsky zápas, lebo ten icing, predsa len je to trošku rozdiel. Rozhodca s tým... To musí okamžite pískať, ale kým si to uvedomí, že počkaj, dneska nepískam icing. Rozhodca s tým nemá najmenší problém, keďže máme Moravciach rozhodcu, ktorý pískal na medzinárodnej scéne, pískal v finále olympijského turnaja v Turíne, pískal na majstrovstvách sveta. Takéhoto rozhodcu máme v Zlatých Moravciach na amatérskej hokejovej lige? Áno, máme tu Milanka Mášika, ktorého týmto pozdravujem. A pre ňo nie je vôbec problém tú našu rýchlosť ustriehnúť. Takže rozhodca môže byť profesionál, len hráč nemôže hrať ligu, hej? A stíhate vy tomu rozhodcovi potom v tých korčuliach? Tak on už potom vie, koľko musí korčulovať a kde nemusí korčulovať a musím povedať, že Milan to má zmáknuté. Pálko, ako vyzerá také zázemie tých vašich klubov? Stále sa prezliekate tam za tými mantinelmi, alebo... Nie. Hokejový klub dáva vždy k dispozícii šatne. Keď si objednáš treba z hodinu ľadu, tak máš k tomu 2 šatne vždy. Čiže prezlečeš sa v šatni, necháš si tam veci, odohráš zápas, osprchuješ sa, ideš domov. Čiže je to tá budova tam vzadu a stále idete cez ten gumený pás? Áno. Tak ako volakedy, stále je to tak? Stále je to tak ako volakedy, ale s tým, že hokejový klub, musím povedať, sa snaží priestory postupne reštaurovať, čiže opravuje šatne, opravuje sprchy, sociálne zariadenia. Áno, aj Majko je šikovný, aj spolu s celým hokejovým klubom. Jasné, ja som to tak aj myslel, že celý hokejový klub. Musím povedať, že sa o to starajú. Je veľmi veľký rozdiel medzi slabším a silným tímom? Máte tam aj nejakého takého, že slabšieho supera, veľmi slabého, takého, že naozaj amatérského? Lebo ja keby som tam prišiel, tak som rád, že stojím na korčuliach. Áno, samozrejme, je to veľmi ťažké obsiahnuť tú množinu hráčov tými pravidlami tak, aby si niekoho neodradil a zase, aby si tam nepustil niekoho, kto si tam bude robiť doslova, čo chce a potom tých ostatných to prestane baviť. Preto sme sa snažili tie pravidlá nastaviť tak, aby tá množina tých hráčov bola čo najväčšia, obsiahnutá tými pravidlami a musím povedať, že sú týmy, ktoré treba skončili na poslednom mieste a tým na prvom mieste, ale nie sú tam až také veľké rozdiely
že by to ten tým na tom poslednom mieste nemuselo baviť už napríklad ďalšiu sezónu hrať. Čiže ja ako divák, keby som tam prišiel, tak to možno ani nezbadám, že je medzi vami nejaký veľmi priepastný rozdiel. Snažili sme sa ten rozdiel minimalizovať. Ako sú rozdiely, určite máš šikovnejších hráčov, máš menej šikovných hráčov. V podstate polovica hráčov, čo tam hrá, prešla nejakou formou tréningov, či už v Zlatých Moravciach, niektorí hrali v Leviciach, možno v Nitre. Čiže nedá sa to úplne vyselektovať tak, že nepustíš tých hráčov, čo kedy hrávali hokej, lebo tým pádom v podstate by si prišiel o polovicu základne. Funguje taká liga v Partizánskom, kde majú vyslovene podmienku, že nesmie si hrávať v živote žiadny hokej organizovaný. Čiže stačil ti jeden štart v prípravke a už tam nemôžeš hrať. A majú ju plnú zase, takže majú tam 10 tímov. Takže... A koľko tak v priemere máte hráčov v jednom tíme? Je ich viac ako 5? No určite áno. S 5 hráčmi minimum vlastne nastúpenia na zápas je u nás 5 plus brankár, ale s tým by si veľa hodín nenamútil, takže aspoň tých 10 by si mal mať na tom zápase. No a my máme konkrétne napríklad náš tým má na súpiske 28 hráčov. 28 hráčov? No. Tak to stíhate korčulovať. Ale nie vždy každý môže prísť na zápas, čiže tam musíš rátať s tým, že z tých 28 ti možno polovica príde na zápas. A tak si myslím, že to majú ostatné mužstvá. A hovorím, že aspoň do toho jedného zápasu zasiahlo 133 hráčov, čiže máš 6 tímov, čiže zhruba to tak vychádza, že tých 22 hráčov na tým. To je slušné číslo. Ja si tiež myslím, že športoval som túto sezónu dosť ľudí. A hráte klasicky, plná peťka? Áno, 5-5 sa hrá. Tak, ale však máme na to aj veľké ihrisko. Štadión, alebo mohlo by byť aj menšie. Ako sa to volá. Mohlo by byť aj menšie, áno, ale však pokiaľ to stíhame chladiť, tak je to všetko v poriadku. Máme nejaké vypichnuté nejaké mená, nejaké osobnosti tejto našej ligy? Taký to naozaj veľmi vyčnieva. Ty? Nerad by som akože hodnotil jednotlivcov, lebo je tam veľa dobrých hráčov. Mohol by som niekoho zabudnúť. Nevadí, nemusíš nejak menovať, ale proste máte tam niekoho, kto by čisto teoreticky aspoň do druhej ligy, že by tam mohol ísť? Že je tak šikovný, že mu to tak ide, tak ho to baví, tak je zapálený. A k tomuto ešte naviažem, je možné, že si vás ho niekto všimne, že tak tento ešte mladý, behá, korčuluje, tohto si môžem zobrať? Tebar do HK Nitra? Možné je všetko. To čisto teoreticky áno, ale nemyslím si, že by to tak funguje. Čiže až takú výraznú osobnosť? Tak by som to povedal, že skôr tí hráči, ktorí majú ešte nejaký potenciál, ako si ty povedal, že sú mladí, tak sú v nejakom inom klube a hrajú organizovaný hokej. K nám sa väčšinou dostaneš vtedy, keď kariéru ukončíš a už si len popri robote, popri možno vysokej škole alebo popri hocičom inom ideš zahrať. Čiže nemyslím si, že chodia nejakí skauti na našu súťaž a vyberajú hráčov, ale určite sú tam hráči, ktorí hrávali aj druhú ligu. Ale pekne si to povedal, to znamená, trošku ma to aj mrzí, že napríklad do Žiaru nad Hronom mohol prísť Jožko Štimpel, že k nám už nemôže prísť, hej? Môže. Jožko Štimpel môže, pretože máme také pravidlo, že na 40 rokov môže nastúpiť hocikto. Čiže keby prišiel zajtra Jaromír Jágr, tak môže hrať. Pozdravujeme, čakáme. Z Pardubic? Skladna, áno, takže čakáme. Určite sa tam budú počúvať a myslím, že Jaromír určite príde do Moraviec hrať. Ja som jeden zápas s takým Štimpelom, ale takýto nejaký, som to išiel nazvať, že benefičný, ale taký nejaký zápas, treba Žiar nad Hronom, vy, a že by sem prišiel Jožo Štimpel. Vieš čo, máme takú myšlienku zorganizovať nejaký zápas, výber ligy napríklad proti výberu treba z Novozámodskej ligy. Trebárs. Toho máme. To je taká myšlienka. Jožko Štimpel hral túto sezónu, tuším, v Leviciach už Dobre, nevadí. Ja som postrehol už len Žiar, lebo tam ho promovali riadne. Tam áno. A ako hovorím, možné je všetko. Boli tu v minulosti aj exibičné zápasy, kde sa zúčastňovali. Marek Slovák tu bol hrať pred 3 alebo 4 rokmi. Čiže vieme sa dotiahnuť nejaké takéto mená. No určite áno, keby sa do toho pustia viacerí a spoja sa, tak verím tomu, že možno Jožko Štimpel by tu vykorčuloval na Moravciach. To by bola aká halosť toto. Ale bolo by to super, nie? No určite áno, pre divákov by to bolo podľa mňa veľmi, veľmi zaujímavé. Na tom poslednom exibičnom zápase, už presne si nepamätám, v ktorom roku to bolo, tak bol skoro plný štadión. Slušné. Pali, boli nejaké zranenia? Tento ročník?
No keď nehráte tak tvrdo, myslím, že ani nie. Vieš čo, no tak hokej bolí, ako hovorí Peter Šťastný. Takže nejaké zranenia sa vždy nájdú, nejaké nastrelenia pukom, alebo vysoké hokejky, že pera rozrazená. Viem, že jeden kamarát si roztrhol väzy v ramene, ale tak to bolo asi najvážnejšie zranenie, ktoré sme mali, chvála Bohu. Musím si zaklúpať. Doktora tam máte pri sebe? Vieš čo, nemáme doktora. Lebo viem, že futbal, ten vždy tam mávajú. My hráme na vlastnú zodpovednosť. Slušne. Preto ste vyradili aj tie vodičeky a tú tvrdosť, hej? No určite áno, určite. Zdravie je na prvom mieste. Pravidla si nám v podstate povedal, není tam ten icing, nehráte tam nejak tvrdo. Icing hráme len, aby som to vysvetlil, hneď sa píska, keď prejde púčiaru. V modernom hokeji, keď nastrelí superiaci hráč a dokorčuluje ho prvý, tak sa icing ruší. My sme sa chceli vyhnúť tým súbojom o ten puk, tak za to sa to píska štandardne. Áno, tam to býva ostré a nepotrebujeme, aby sa niekto zranil, takže z toho dôvodu hráme ten starý icing, že prejdeš čiarou puk a píska sa. Počas tohto prvého ročníka vyskytli sa nejaké kontraverzné momenty. Príklad fanoušička vtrhla na ľad. Začala tam kričať nejaká mamička na niekoho, alebo manželka na nejakého hráča. Proste nejaká smiešná situácia, alebo proste niečo také sa tam nevyskytlo, že ste hodili hodinky. Že ste hodili hokejky na oľad. Vieš čo, rozmýšľam, ani by som nepovedal, že kontroverzná situácia. Je tam taká zdravá rivalita, samozrejme počas zápasov tie emócie sú tam, tí hráči, každý chce vyhrať, nikto nechce prehrať. Ale po zápase si vždy podáme ruky a tí hráči tvoria, alebo respektíve my hráči tam tvoríme už takú komunitu, poznáme sa navzájom už roky, takže nepovedal by som, že je tam nejaká nevraždivosť. Ak strelíš hat-trick, už letí aspoň jedna šiltovka? Tak hat-trick som už nestrelil dávno, ale asi nie u nás to už. Nejaký plišáčik? Tak hovoríš, tak tam bolo 100 ľudí, 100 fanúšikov, to niekto nehodil plišáčika? No, nemali sme to šťastie, možno na rok. Možno budúcej sezóne. Dobre, Pali, a máte nejakú štatistiku, koľko asi návštevníkov navštívilo tieto vaše zápasy? Vieš čo, túto štatistiku nemáme, keďže vlastne vstup na tieto zápasy je voľný, čiže vstupné sa nevyberá. Čiže neviem ti presne povedať, koľko fanúšikov bolo na ktorom tom zápase, bohužiaľ. No. Nie, nevadí, hlavná vec, že boli a vnímate ich, to je veľmi dôležité, že ich vôbec vnímate. Ako vlastne vy propagujete, keď máte nejaký zápas alebo niečo? Čo máme facebookový profil v podstate, kde zverejňujeme program zápasov, takisto výsledky zápasov. Máme výborného fotografa Jurka Valkoviča, ktorý chodí každé kolo a spraví fotky, ktoré potom tiež máme na facebookovom profile. Máme aj webovú stránku, v podstate, kde sú kompletné štatistiky a kompletný rozpis zápasov. Napríklad ja chodievam teraz vždycky každú sobotu do Nitry robiť aj priame prenosy, taký live stream to je, myslím, že prvá liga hokejbalová. Nerozmýšľali ste nad niečím takým aj vy tu u vás? Určite sme nad tým rozmýšľali. Zažili sme to už aj v Nitre, kde boli zápasy natáčané. Natáčané nemusí byť, len proste ten nejaký live stream. Určite nad tým rozmýšľame, ale tak by som povedal, že na všetko dneska už potrebuješ mať nejaký budget. Toho človeka, ktorý s tou kamerou tam bude stáť a otáčať ňou, potrebuješ zaplatiť. A ďalšia vec je, že možno tak úsmevne to bude znieť, ale tí hráči, čo sme sa potom pozerali na tých videách, tak vieš, tam si myslíš na tom ľade, že lietaš ako McDavid a potom si pozrieš to video, tak to bolo také demotivujúce, že sme ich potom už aj prestali pozerať. Ale nehovorím pre fanúšikov, samozrejme. Je to taká varianta. Ale niekedy to môže byť aj dosvedčná zbraň zase, keď sa tak človek uvedomí, že tak idem na ten hokej, alebo si to radšej doma pozriem, tak pre vás je lepšie, keď tam tí ľudia prídu. No určite áno. Ale nebránime sa do budúcna žiadnym dobrým nápadom. Bol to v podstate taký pilotný ročník, kde sme aj počas toho ročníka ešte prijímali rôzne spätné väzby na zlepšenia, čo sa hráčom nelúbilo, čo sa fanúšikom nepáčilo, alebo čo by sme mohli urobiť budúcu sezónu lepšie. A určite tá kamera je jedna z tých vecí, na ktorú sa budeme zamýšľať a nehovorím nie.
Takže podpora fanúšikov je, ja si myslím, že veľká. A aká je podpora sponzorov? Tak najväčšími sponzormi sú samotní hráči. To je smutné. Ale bol to prvý ročník. Bol to prvý ročník a... Vieš, lebo aj keď sa vrátim k tomu streamu a už keď tam bude stream, vieš, tak predsa len toho sponzora by ste možno ľahšie chytili, keď už by sa uvidel niekde, nejaké čísla by ste možno produkovali, lebo je vás tam dosť, tých ľudí. Je. Určite nebraníme sa žiadnej forme sponzorstva, či už od jednotlivcov alebo firiem. Možno také obmedzenie z našej strany je, že to robíme tiež popri práci, popri rodine, popri stavbe domu, čiže toho času voľného veľa není a obehávať za sponzorov tiež na to potrebuješ mať čas. Ale hovorím, nebraníme sa nejakej spolupráci. Boli by sme radi, keby máme nejakého sponzora, možno nejakého budeme mať. Ťažko sa mi to takto hodnotí teraz, vieš. No. Áno, nevadí, veď možno, že aj preto si tu, ak nás niekto počúva, tak možno, že sa niekto ozve. Pali, blíže sa na majstrovstvá sveta. Ako vnímaš to, alebo príklad poviem, chystáte sa ako chalani do Čiech, lebo hrajú sa v Čechách teraz? Áno, niektorí chalani z manšaftu už majú kúpené lístky. Ja osobne sa tam nechystám, ale určite si pozriem zápasy slovenskej reprezentácie v televízii. Najlepšie v kolektíve, keď to pozeráme, tak je to väčšia sranda. Ja som myslel v tom, že zorganizujete nejaké 3-4 autobusy. Že by som sa pridal už aj ja. Čiže chalani idú? Po vlastnej osi, áno. Čiže nejak organizovanie, že by ste sa zobrali, že partia... Ako nejaký výjazd ligy, tak to neorganizujeme. Komu fandíš v NHL? Kto je taký tvoj najobľúbenejší tým? Edmonton Oilers momentálne asi. Ale fandíme Slovákom všetkým. Všetkým Slovákom. Rozumiem. Takže nie ich veľa. Takže natáčame to v čase, kedy naše extralíge Nitra vyrovnala na 2-2. Čo hovoríš na Nitru? Bojovné play-off mužstvo, ktoré ešte to dotiahne ďaleko, si myslím. Ja si to tiež myslím, že to dotiahne veľmi ďaleko. Sice hrajú s prvým Popradom, ale ja si tiež myslím, že ich dajú dole. Je to tam vyrovnané, takže... Nitra podľa mňa to neznamená. Podľa mňa ale Nitra je z iného sveta vôbec, tí fanúšikovia. No, tak fanúšikovia, jasné. Fanúšikovia sú jedni z najlepších. No, už len tí hráči nech sa tomu pridajú. Ustriedajú také kolisavé výkony. Ale stále sa mi páči, že ten staviania to tam stále drží a ja nechápem, ako to ten chlap robí, ale ten je vždycky vyťahne z tých najväčších vecí. Tak darí sa mu Nitre. A keď sme už... Áno, jemu sa darí, a keď sme pri tých tréneroch, vy máte aj trénerov, alebo vy sa trénujete tak každý sám individuálne? Alebo príklad má nejaké mužstvo trénera? Môže mať trénera. Náš manšaft trénera nemá, ale môžu mať. Chodia ľudia na striedačky, stoja tam, ako dávajú, organizujú to. A sú to takí tí tréneri naši slovenskí, že teraz všetci sme tréneri? Tak to určite áno, všetci sme tréneri. V určitom slova zmysle. Ale vieš, ako som to myslel, vieš, že proste... Ale keď sa hrá fotbal, som fotbalový tréner, keď sa hrá hokej, som hokejový tréner a všetko je to najlepšie. To určite áno, to by sme neboli správni Slováci, keby sme neni. Hej. Takže, ale taký v pravom slova zmysle tréner, takého si myslím, že nemá žiadny tím. Pálko, bál si sa, ako tých 30 minút ubehne, tých 30 minút už je dávno preč. Ja ti ďakujem, že si sem vôbec prišiel. Pozdravujem úplne všetkých chalanov. Pišta Kocian, Pišta Serus. Toho mám rád, toho Števka, vážne. Každopádne, ďakujem, že si prišiel a naozaj sa teším, keď sa takto stretneme o rok a zhodnotíme druhý ročník hokejovej ligy. Ríško, ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi rád som si s tebou pokecal. A určite prídem rád aj budúci rok a dúfam, že sa budeme mať zase o čom povyprávať. Ja si myslím, že určite áno. Páli, čau. Ďakujem, ahoj. Tento podcast vznikol za podpory Mestského strediska kultúry a športu, Tekovských novín a stránky zlatémoravce.info. Ak sa vám podcast páčil, nezabudnite nás odoberať a tešíme sa pri budúcom vysielaní.